Autentický vzťah je otvorený vzťah. Čo to znamená teda autentický vzťah? Že nemusíme mať masku. To znamená, že sám sebou. Som sa sebou môžeme prežívať to, čo prežívame a ten druhý to rešpektuje. Takže jeden je napríklad nervózny, tak je nervózny a nechá ho tak, druhý je... Pokiaľ tú nervozitu nechce hodiť na niekoho iného, tak áno, je to v pohode. Chápem, až keď začne útočiť do druhého, vtedy je to zlé, že ty môžeš za tú moju nervozitu. A taká pekná knižka, to je zaujímavé, že nebola populárna, lebo dokonca skončila vo výpredaji za pár korún. A ona sa volá Ako si nenechať skaziť náladu, alebo pravidlo. My tie emócie, ktoré nespracovávame cez deň v práci, hádžeme na tú korbu ako tie odpadky, no ale jednoho dňa je tam plno. A čo s tým? Vyklopiť, že? No to tam už nie, smrdí, vyklopiť. Hej. No a najlepšie to vyklopiť na niekoho. Tak o tom je tá knižka. Niekoho, kto je blízky, ne? Aby sa mohli doma áno, väčšinou to tak je. hádať. Niekoho, komu dôveruje, niekoho, s kým vie, že... Pekný testík. No možno, keď budete chcieť, napíšte si a pošleme vám ten testík mailom. Ten pekný test, koľko tých odpadkov dávame a koľko tých odpadkov prijímame. A naozaj je veľmi pekný. Takže naučiť sa, to navazujem na to, čo sme začali, že proste áno, môže byť nervózny, ale nehádzať odpadky, nevyklápať ich na toho druhého. Chápem, som nervózny a nemôžeš za to proste. To moje, ale môžem byť autentický a si to rozobrať a povedať, prepáč, ja teraz som nervózny, pretože mi hlavou niečo chodí a mám z toho obavu. Rozumiem. A nesmie na to prísť. Naozaj máš furt nejaké obavy, že? Rozumiem. Bez vyčítok. Človek vyjadruje svoje emócie bez toho, aby utečil do toho druhého. No. Že každý má právo v tom zdieľanom priestore prežívať to, čo prežíva, lebo to v tom okamžiku potrebuje prežívať. Mal som kamaráta, ktorý bol vo vzťahu a som mu vždy hovoril, že ten vzťah skončí a on aj skončil. Pretože on vždycky tej partnerke a ty si smutnúčka, a prečo si smutnúčka? A furt jej do toho... Furt analyzoval tvoju povahu a náladu. Do toho zasahoval a chcel jej to meniť. Nechcel prežiť tú emóciu. Ja som vždycky vysvetľoval, že ona si potrebuje ten smútok prežiť. On jej vlastne ubližuje tým, že sa jej to snaží vziať. No aj to tak dopadlo, po 3 rokoch. Sa rozišli, hej? Áno, určite. Ona odišla od neho, lebo jej nenechal prežívať ten smútok. Obojstranné, neviem kto, ale nemôže to fungovať. Ano, keď chceme stále potom druhom, aby niečo cítil, tak aby sa mi to páčilo. To som pochopil, že keď má žena nejakú emóciu, tak ju neháš. Tak sa aj spýta, že potrebuješ s ňou pomôcť, chceš objať, alebo si ju potrebuješ prežiť sama. A neháš ju tak, keď ti povie, akorát príde za mnou Kiki a povie, že má nejakú emóciu, že je smutná a že sa chce vyrozprávať, tak sa vyrozpráva a potom im povie, že ju nechám tak. V tom, čo vraví, že je tam taká maličká skulinka, o ktorej by sa dalo diskutovať, či potrebujeme pomáhať s nejakou emóciou. Nie, že sa nebudeš pýtať to, čo ti potrebuje pomôcť. No lebo zase tam to, v tej hlave to, keď budem mať pocit, že ti mám pomôcť nejakou emóciou, tak mám v hlave už nejaké odsúdenie, že tá emócia, ktorú prežívaš, je... špatná. No zlá, hej. Chápem. A to je už zase súdenie. Tak ty sa ani nespýtaš, nič náže tak smutný prejde to. Môžeš byť empatický, ale to neznamená, že si musím pomáhať. Môže to niečo ve zmyslu, zdá sa, že si veľmi smutný. Chápem. Nemám to dobré, možná sa rozvinie diskusia k tomu, ale to neznamená, že to musíme zachraňovať, opravovať, napravovať. Chápem, jasné. Nakoniec emócie plynú, to je energia, ktorá plynie. No to máš pravdu, no. To mi skúšam, že keď smutná vláka mrzdáva, nechám ju tak, za hodinku príde a už ma budeme vysmiatať. Lebo si nejal prežiť tú emóciu. Ideálne. Proste si to prežiť, to bude prežiť v tom okamžiku z nejakého dôvodu. No jasné. Dobre. A pokiaľ naozaj je ten priestor zdieľania, tak nepríde už s tým po hodine za tebou, že pozri sa, čo si spôsobil. Vieš, že to je to moje. Je to moje vnútri. Dobre. A to všetko je možné. Ale otázka, či si tak predstavujeme to, čomu vravíme vzťah. Či chceme slobodný, zdieľajúci, že sa cítime, môžeme sa o seba oprieť, keď chceme, ale nemusíme. Môžeme tam byť a môžeme odísť a je to OK.
OK.